ďalšom krátkom videu sa pôjdeme pozrieť do krásnej exotiky, ktorá je len 2 hodiny letu z hlavného mesta Slovenska a pôjdeme sa pozrieť na hlavné mesto Malty, Valletta. Teraz spoločne vstúpime do starého mesta. Mesto je obohnané veľkými hradbami a to, čo si tu veľmi vážim, že tu zachovávajú históriu a ako to bolo v iných európskych mestách, že hradby padli novej výstavbe. Tu to celé zachovali a vy máte pocit, ako keby ste sa premiestnili možno práve do toho nejakého 17. 18. storočia. A za zvukov kostolných zvonov si môžeme povedať niečo o Vallette, lebo Valletta je hlavné mesto Malty. Malta patrí do prvej päťky najmenších európskych štátov v rámci celého sveta v prvej desiatke. Na celej Malte žije približne nejakých 550 000 obyvateľov, vo Vallette okolo 6 000 obyvateľov, čo vlastne robí z Vallettu jedno z najmenších hlavných miest, čo sa týka počtu obyvateľov, pretože Valletta si nedáva tie priľahlé dediny, aby im to tak umelo navýšilo počet obyvateľov, a s tým, že Valletta patrí medzi najkrajšie európske mesta, pretože to mesto je krásne zachované a to historické centrum je od roku 1980 zapísané vo svetovom dedičstve UNESCO. O tej histórii samozrejme budeme rozprávať ďalej. V centre mesta nájdete túto katedrálu svätého Jana Krstiteľa a v nej sa nachádzajú aj hrobky rytierov rádu maltézskych rytierov. No a keď vidíte z tejto katedrály, vstup je približne 15 €, tak sa môžete vybrať do tých úzkých uličiek, takto si dať kávu a ponoriť sa do tej, ja by som sa nebal povedať, aj do tej stredovekej nádhery, i keď sa teraz pozeráme na budovy práve z 19. storočia. Prišli sme do hlavnej katedrály a môžete vidieť tú bohatú výzdobu v barokovom štýle. No a tento rád vznikol na území dnešného Jeruzalému a keď križiaci boli vyhnaní zo Svätej Zeme, tak tento rád si založil svoje sídlo práve vo Vallette. Ak by sme sa zamerali na históriu Malty, tak zistíme, že Valletta nemá až tak starú históriu ako samotný ostrov. Napriek tomu, že sa prechádzate tými historickými uličkami a si poviete, veď toto som dlho nevidel, alebo tak staré, krásne zachované, je to krásne, je to historické, je to úžasné. Ale keď porovnáme tú históriu samotného ostrova, kde sa história datuje -3, 4000 rokov dozadu, nájdete tu rôzne kamenné stavby, nájdete tu stavby z obdobia Féničanov, Grékov a tak ďalej, Normanov, a potom prídete do tohto mesta, ktoré je relatívne nové, mladé, lebo bolo postavené hlavne v 17. a 16. storočí po tom veľkom obliehaní Osmanov, a máme veľké šťastie, že Valletta bola postavená z kameňa, pretože počas druhej svetovej vojny toto mesto bolo ťažko bombardované nemeckým letectvom, pretože Malta leží asi 100 km od Sicílie a približne nejakých 390 km od Líbie, a odtiaľto britské jednotky, pretože Malta bola súčasťou britského impéria, britské letectvo bombardovalo práve Romelové pozície a za to zase na oplátku Nemci bombardovali toto mesto a to mesto nemohlo ľahnúť popolom, pretože bolo z kameňa. Takže tento ostrov, aj toto mesto dýcha históriou a oplatí sa ísť aj ďalej, než ísť ďalej za to samotné mesto, objavovať tú zaujímavú históriu. Ďalší pohľad na Maltu, respektíve na priľahlé oblasti okolo hlavného mesta. Pozeráme sa na ďalšie pevnosti a hlavný prístav, respektíve záliv, z ktorého odplávajú alebo prichádzajú lode. Na Vallette ľúbim aj to, že keď opustíte tie výstavné
hlavné ulice a zabočíte niekde do nejakých bočných uličiek, tak stále na vás bude dýchať história a je stále čo objavovať. A to teraz nehovorím o tom, že niektoré pamiatky tu nie sú opravené, tých je fakt, že veľmi málo, ale môžete nakúknúť nielen do tých príbytkov ľudí, pretože tie byty sú takto veľmi nízko položené. Samozrejme máme aj prvé, druhé, tretie poschodie. Vôbec sa Valeta neťahá až tak do výšky a stačí zabočiť opäť ešte do ušej uličky a ono sa aj hovorí, že nemáte sa tu akým spôsobom strátiť. Vždy vás zastaví more, je to bezpečné a ja sa prechádzam okolo nejakej 11. hodine a vidíte, že je to tu absolútne bez turistov. Môžete obdivovať tie krásne drevené balkóny, ktorými si oni rozšírujú svoj životný priestor. Niekto si tu takýmto spôsobom suší prádlo a tak ďalej a tak ďalej. Takže takto môžete spoznávať ten život a viete sa túlať takýmto spôsobom úplne krásne celý deň. A opäť na predstavu máme hlavnú ulicu zo 17. storočia a opäť vôjdem do nejakej bočnej uličky a ľaľa. A už mám niečo, čo je menšie, možno pre niekoho zaujímavejšie. Nájdete tu také zastrčené reštaurácie, kaviarne, malé hotely a keď sme práve pri tých hoteloch, tak treba rátať, že keď budete ubytovaní vo Valete, tak tie ceny sú dosť vysoké, ale stačí ísť len do tých priľahlých oblastí, ktoré sa nachádzajú pri hlavnom meste a veľmi dobrou miestnou dopravou, hlavne to lodno, sa za 3 eurá dostanete do centra mesta. No a ja prichádzam takto na záver tejto malej uličky a ideme sa teda pozrieť, že čo sa tu teda nachádza a ja každý deň tu niečo takto teda objavím. Prechádzam sa napriek tomu, že som tu už bol niekoľkokrát, tak stále je čo vidieť. Na jednej strane máme Valetu, to historické centrum. Tu máme prístav, odkiaľ idú práve pravidelné lode na druhú stranu zálivu a my bývame práve v tejto časti, ktorá je výrazne lacnejšia, pokojnejšia a tichšia a samozrejme môžete využiť aj tieto tradičné loďky, ale táto loď odchádza o také nejakej 8 hodine rána až do 7 hodiny večera v polhodinových intervaloch a zaplatíte približne 3 eurá. Mne napríklad Valeta veľmi pripomína Jeruzalem. Keď sa prechádzate práve týmto posvätným mestom v Izraeli, tak na vás dýcha tá história prostredníctvom tých kamenných domov, kamenných ulic, všetko je z kameňa. A nebojím sa povedať, že Valeta je taký európsky Jeruzalem. Pre nás Slovákov taká malá neobjavená perla, ktorá je tak veľmi blízko a tým, že ešte Malta je v rámci Európskej únie, tak za 2 hodiny ste tu z Bratislavy, pretože máme priame linky. Je to bezpečná destinácia, kde sa dá vycestovať počas celého roka, ale určite odporúčam sem prísť pred hlavnou sezónou, čiže pred júlom a augustom, pretože vtedy tu bude okolo 45 a tie teploty pôjdu až 50. Ja som tu napríklad práve na konci mája a je tu o mnoho príjemnejšie, ako keby som tu prišiel v lete. Keby ste zase prišli v zime, tak treba počítať s tým chladnejším stredomorským počasím, ktoré sa pohybuje okolo nejakých 10-15 stupňov a samozrejme môže aj sprchnúť, ale je to veľmi jednoduché, stačí vám občiansky preukaz, platí sa eurom a poďte na Maltu objavovať.